Cestovný ruch stojí opäť na štartovacej čiare. Zo všetkých síl sa snažíme oživiť hlavne ten domáci. Turista z iného štátu je totiž stále veľkým rizikom, za to turista zo susedného kraja má cenu zlata. A Slovensko má čo ponúknuť, Trnavský kraj zvlášť. Zhodli sa na tom na pracovnom stretnutí zástupcovia organizácií, ktoré cestovným ruchom doslova žijú. Profesorka Novacká, prezidentka Fidget Slovakia, združenia, ktoré je členom Svetovej federácie novinárov píšúcich o cestovnom ruchu, Boris Rizman, riaditeľ Lotosu, Združenia regionálnych televízií Slovenska a riaditeľka Krajskej organizácie cestovného ruchu v Trnave pani Agáta Mikulová. Krajská organizácia cestovného ruchu v Trnave je v zásade destinačná a marketingová organizácia, ktorá zastrešuje všetky oblastné kancelárie v kraji. Ten marketing je pre nás veľmi dôležitý, lebo keď vieme vytvoriť zaujímavé produkty a ponúknuť zaujímavé služby, zaujímavé podujatia, tak musia sa o nich dozvedieť samozrejme aj ľudia. Takže pre nás ten marketing je veľmi dôležitý a veľmi kľúčový, preto sa veľmi tešíme, že sme sa tu dnes takto spoločne stretli a nastavili si štartovaciu čiaru pre intenzívnejšiu spoluprácu, a to je príprava infocesty pre novinárov, aby spoznali Trnavský región. Televízie Lotosu, nakoľko sú rozložené po celom území Slovenska a majú prístup k dokumentom o krásach Slovenska a chcú podporiť to, aby aj naši diváci zostali radšej doma a pozreli si tieto peknoty naživo, tak práve preto sme sa rozhodli začať spoluprácu so všetkými krajskými organizáciami cestovného ruchu, ktoré majú možnosti vytvárať tieto dokumenty. My by sme ich potom distribuovali do našich televízií, vysielali a naši diváci si potom môžu v kľude a v pohode vybrať, kam sa vydajú v najbližších dňoch. Trnavský kraj má čo ponúknuť, nie len čo sa týka zaujímavosti a aktivít, ktoré pripravujeme, či už sú to napríklad aj teraz výletné vlaky, ktoré jazdia každú sobotu v rámci letnej sezóny, alebo či sú to vlastne aktivity zamerané na cyklotrasy alebo cykloturistiku, aktívnu turistiku alebo aktívny oddych pri vode, tak takisto chceme ukázať aj, ako vieme spolupracovať pri sieťovaní a komunikovaní s našimi členmi a s jednotlivými mestami a obcami Trnavského regiónu. Hitom tohto leta sú už spomínané zážitkové vlaky. To sú výletné vlaky, kde zážitkom už je aj tá samotná cesta a potom aj ten zážitok je aj priamo v destinácii. Ten zážitok je zameraný priamo vo vlaku, lebo je to spojené aj s predstavením, kde spolupracujeme s divadlom, Župným divadlom Jana Palárika. A čo sa týka destinácií, tak je to výletný vlak Palfi je prevádzkovaný, alebo vypravujeme ho z Bratislavy do cez Trnavu do Smoleníc a potom druhá trasa je z Nového mesta Piešťany, Trnava do Smoleníc. A čo sa týka výletného vlaku Palfi, tak ten je vypravovaný na trase Bratislava, Trnava, Brezova pod Bradlom. Budúcnosť turizmu je síce stále otázna, ale Krajská organizácia cestovného ruchu v Trnave je pripravená komunikovať a spolupracovať pri vzniku nových oblastných kancelárií so starostami v celom kraji. Spolupráca s lokálnymi médiami je pritom kľúčová a toto stretnutie prinieslo nové možnosti, ako ešte viac spropagovať to, čo je v Trnavskom kraji výnimočné.